Na farme je dusno. Máme tri ženy v kuchyni a taká kuchyňa, že majú lepšie prasata tam. A bude dusnejšie. Ja to nezaujím. Vieš, čo myslím? Všetci každý deň postavíte na hlavu. Ešte dusnejšie. Sklapni. Nemám nervy na to tvoje fabulovanie. Takmer ako pred výbuchom. Ona ma tak vytáča, to dievča. Ja som najväčšia svinia. Potopila by aj ona, aj svoju mamu. Farma. Dnes o 21.40 na Markíze.